Prednedávnom sme s atletickým klubom MŠK hodnotili úspechy minulého roka. Aj tento rok však začali žiarskí atleti úspešne. Výborné výsledky dosiahol klub hneď na prvých pretekoch sezóny. 13. januára sa v Banskej Bystrici uskutočnili halové majstrovstvá Stredoslovenského atletického zväzu. V januári sme zahájili úspešnú sezónu, nakoľko sa konali majstrovstvá Stredoslovenského atletického zväzu Banskej Bystrici v hale v kategórii najmladších žiakov a mladších žiakov, odkiaľ sme si doniesli 10 medailí. Z 10 medailí boli 3 bronzové, 4 strieborné a 3 zlaté. O jedno zlato sa postaral Jan Kolár, ktorý zvíťazil v behu na 1000 metrov. Ďalšie 2 zlaté vybojovala prežiar Natália Bieliková. Ja som skákala do diaľky a skončila som prvá s tým, že som skočila o 3 cm viacej ako tá druhá a vlastne tam boli o rok starší ako ja, tak veľký úspech. A ešte som behala šestovku, to tiež bolo ako, že so staršími som išla, tam som bola prvá a zase sa mi pošťastilo o pár sekúnd. Okrem zvyčajných dôvodov, pre ktoré sa chcú všetci atleti zlepšovať, má Natálka jeden naviac. No, ja by som chcela skočiť okolo tých 5 metrov, aby mi konečne mamina kúpila psa. 25. januára sa v Banskej Bystrici konalo tretie kolo chodeckej ligy. V kategórii najmladších žiakov dosiahol Samko Kolár skvelé tretie miesto. Ty sa odkedy venuješ chôdzi a baví ťa chôdza? Od marca minulého roka. A zatiaľ aké úspechy si dosiahol? 2 tretie miesta, 1 druhé a ešte 1 tretie v bacuchu. V kategórii mladších žiačok zvíťazila Ema Černajová a v kategórii starších žiačok obsadila Barbora Brnáková 2. miesto. V januári sa konalo tretie kolo krajskej ligy športovej chôdzi, na ktorom v podstate nás reprezentuje 3 až 7 pretekárok. Najlepšie sa darí Eme Černajovej, ktorá vyhrala prvé, druhé, tretie kolo, je líderkou vo svojej kategórii najmladší žiačok. Potom Barborka Brnáková je po treťom kole tiež prvá v krajskej súťaži, v krajskej lige. Malý Samko Kolár je tak medzi druhým, tretím miestom a Sofinka Jakušová, keďže bola chorá na poslednom kole, treťom kole, v podstate sa drží stále na 2. mieste. Vlani dostali žiarskí chodci nový impuls. Po májových žiarskych chodeckých pretekoch sa klub dohodol na spolupráci s legendárnym chodeckým trénerom Jurajom Benčíkom. Trénujem rád v Žiari nad Hronom. Je to od mája minulého roku, kedy tu boli prvýkrát preteky a pred pretekmi vznikla taká iniciatíva, že sme spravili v spolupráci s miestnymi trénermi, s pánom Rybarským a Paniukom po školách takú besedu o tomto športe a zároveň aj takú demonstráciu, ukážku. Vyzvali sme deti, aby sa zúčastnili aj tých pretekov majových. Dosť detí prišlo a keď sa ukázal záujem, že tie deti by chceli aj pravidelne sa venovať tejto disciplíne, tak bola hodená rukavica pre mňa a ja som ju veľmi rád prijal, pretože som v období, kedy ma naplňa práca práve s touto kategóriou. Pri tých dospelých za tie roky som sa dosť nabažil a je pre mňa motiváciou aj táto práca v Žiari nad Hronom. Spoluprácu s trénerom Jurajom Benčíkom si pochvaľujú aj deti. Je to iné, keď nás trénuje pán tréner Benčík, lebo on sa viacej venoval chôdzi než pán tréner. Tréningové hodiny zúročili žiarskí chodci na halových majstrovstvách Slovenska, ktoré boli 25. januára v Bratislave. Barbora Brnáková štartovala v kategórii starších žiačok. Bola som v nedeľu na majstrovstvá Slovenska. Zúčastnila som sa v trati 2 kilometrov. Tam som skončila štvrtá. Bola celkom dosť silná konkurencia, ale nedalo sa tú tretiu predbehnúť. Barbora napokon skončila 3 sekundy za treťou Aneškou Kresťankovou z Dukly Banská Bystrica. Držala som sa jej celých 2 kilometrov, len tú rovinku ma predbehla. Ale tak na budúce budeš ty lepšia, nie? No, chcela by som ju predbehnúť, keď budú vonku majstrovstva, tak tam aj jej dlhšia trať, tak by to mi ide lepšie než kratšie. Na halových majstrovstvách Slovenska v chôdzi sa ešte lepšie darilo Eme Černajovej.
Boli to pre ňu prvé ozaj veľké preteky. Napokon vybojovala bronz, keď za druhou Bibianou Jančovou z AK Bacuch zaostala len o pár stotín. Ty si bola teraz na svojich prvých veľkých pretekoch. Aké to tam bolo? No, bolo to tam dobré. No, bolo to tam dobré, no. Ty si mala kategóriu, kde bolo najviac superiek, až 25. A ako sa ti podarilo dostať sa až na to krásne tretie miesto? No, tak som chôdzu už trénovala, tak sa mi to tak nejako podarilo, no. A tam nám tréner hovoril, že si mohla byť aj na vyššie. A čo sa stalo? No, proste ma predbehla jedna, tak som bola tretia, no. Tréner Juraj Benčík bol po pretekoch na svoje zverenky nepatrične hrdý. Vždy, keď vidím tú radosť u detí, s akou prežívajú tie emócie, svoj úspech, tak sa to prenáša aj na mňa, je to jednoducho nákazlivé a motivuje ma to do ďalšej roboty s nimi. Atletická sezóna samozrejme pokračuje ďalej. Chodcov najbližšie čakajú medzinárodné chodecké preteky Dudinská 50-ka, kde máme v podstate taký záujem, alebo by som povedal takú ideu, zobrať skoro všetky deti naše, aby videli tie veľké medzinárodné chodecké preteky na Slovensku, kde chodí celý svet v podstate. Okrem toho bežci budú mať najbližšie preteky 10. februára v Bratislave v hale Elán. Tam sú majstrovstvá Stredoslovenského atletického zväzu, starší žiakov, dorastencov, juniorov a mužov.